Mi è stato tutto così. Se mi dali che poi c'era v noci. Já jsem to viděl jako dál dneska. Ještě to zostalo. Vydržel jsem včera. Pol jednej som šla spať. Tak. Ešte sa idem vyšťať, ja to stopnem. Ja to stopnem. OK, dobre. No, čo som chcel? Tuto niečo vylezalo, takže víš, a tak. Toto není. Hej. Slunížení to není, hej. Hej, to si už kozy. A vážne. Aha, koreň, lebo čo to je? Taký strom, asi už nežije. Ja aj spadnem s tým. Ty môže. Ježiši, drevo. To je drevo, to je aký strom to bol. Chudák už zomrel. To nie je zlato, to je také. Ja normálne som si myslel, že zlato. O také železo, že... Fuj, ja som zachytil slibáka. Sa to blúdem. Když to je zlato, ja by som to toho kopol. Márik, tu sú slimáci, tá. Sadneme si, nie? Nie? Keď ma vážne podporíš s odberom a s lajkom veľkým, budem rád na tebe. Budem rád. A keď budem mať 50 odberateľov, môžem to naživo točiť. Takže kakajte na odber. Bude naživo, hej. Budeme hrať na počítači, hej. Ovo na mobile, hej. Tors. Budeme Tors hrať. Hej. Tors. To bude to najlepšie, ale ja by som si mohol ukázať tvár. A to je jasné. Už to ide ku mne. Tiež ja padávač. Na to chytí. A koren zase. A tu už je starý strom. Pa. Kamu hosty?
Ešte sa ma budete pýtať, že jak si to urobil? Jak si mohol tak videjko? Ja to neviem. Ja to viem. Kliknete na to plusko, tam máte video a môžete hociaké video nahrať. Hej. To plusko, čo je gule. Tak klikneš na video a tam môžeš hociaké video nahrať. A keď je kratučké, najmenej 60 sekúnd, takže 1 minútu, tak to je short. Akože to je také dlhé, jak mám ja, tak je to video. Video. Predtým, keď je to čo sa tu nedá chodiť? To by som mohol prelesť. Toto je úplne skoro z tej výšky. To by som to mohol prelesť. Šanca to je? To je malá šanca. Ešte by som mať tak. Co to máš? To mi to taký vieš odpadol to. To sa to dalo odpadať. Vieš, ako sa to dalo... Vieš, podľa sa to dalo otvárať. A keď je tam toto, tak nie, no hore. Ňam, Bobby. To sú tvrdé jak kráva. Tvrdé, šaky, šaky. Susedov. Ja šu neviem, kam to padlo. Na kamere. Hej, neštikaj, ty lízaš moto toto. Také ruské meno, líza. Ja môžem ísť akurát sem už na lavičku, na seničku. Ja môžem vypadnúť z tej lavičky, no, môžem. Ja tu mám trávu. Vidíš ten dym? Kamera to asi nevidí. To musím stopnúť. Ale vážne, ahojte. No, ja mám pokazené toto. Lístky, ale ja poviem, že to je doma takto rád. To je maximálna blízka, jak môžem ísť ja. Telefón určite, jak ho tam padne, rozbije sa, hej. Rozbije, protože na šmakovci. Teba nebojde vidieť v videu. To musí byť dno. Okej. Hej, benzín, ty vykošek. Do hentej. To docela dobre, že 10 metrov, tak. Padakač. Ideme na trampošku. Dočkaj, ja vám ukážem. Ukážem tamtú trampošku. Ideme? Ja neviem. Sebe. No tak, môžeme, keď sa chce. Sa musíme vyzúť, ne? Ja mám rád vyzúte, vieš. Ja môžem robiť tak, na čo ukážem? Čo smrdí? To je asi moje hlavu. Ani keď som ani nesel. Pozri, jak si ja vyzvolám. Bez ruky. Bez ruky, hej. Zvanie je ľahké. Počkaj, ja vás musím na chvíľku obstať.
Aj. Ty sranda. Čekaj, vám ukážem moju tvár. No, Mark môže byť. To je to Natočíme si takedy dors. Hej, áno, natočíme, áno. Bude to na TikToku a na YouTube. Takže môžete ma followerovať na TikTok alebo odoberať jak chcete. Môžete ma aj na to odoberať, followerovať. Vieš tu, tak čaute, už končím, tak počkaj, nekončím ešte, nie, zabudol, hej, Iga, pozri, budeme sa točiť, pozri, ja vám to ukážem, ježiš, ja sa nemôžem, ignorujem to, víš, skačem. Ahojte, idem robiť Doors videjko. Ahojte.